Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa Node.js v rámci série NodeTweaks. Chceme, aby sme v súbore 1b získali prístup k premennej a, ktorá je definovaná v module 2. Ako to teda urobíme? Tento riadok nepotrebujeme a využijeme na export tej premennej a objekt modul, ktorý má vlastnosť exports. No a exportujeme tú premennú a uložíme command S a upravíme si trochu aj súbor 1b. Táto funkcia require nám vráti tú vlastnosť z modul exports a uložíme si ju do premennej a. Koncovku JS nemusíme používať. Uložíme tiež, otvoríme konzolu, kontrol spätné lomitko a spustíme náš program Node 1b. A vidíme, že sme získali prístup ku premennej A zo súboru 2. No a ako to urobiť, keby sme mali dve premenné? Tak var b rovná sa aj ja som zo súboru 2.js. Môžeme exportovať aj objekt. Použijeme syntax pre objektový literár. To sú takéto dve množinové zátvorky. Objekt je vlastne zbierka dvojic meno a hodnota. Takže dáme meno premennej a hodnota bude a. Toto je meno premennej a to druhé ačko to je hodnota tejto premennej a. A podobne aj bčko, dáme b. Uložíme, ideme do tohto súboru. No a teraz v ačku bude uložený objekt. A chceme vytlačiť vlastnosť a. A aj vlastnosť B. Uložíme. Vymažeme konzolu. A spustíme program. A vidíme, že sme získali prístup aj k premennej A, aj k premennej B. No a ak by sme, dajme tomu, ak sme túto časť vynechali, tak vlastne exportujeme iba túto premennú B. K Ačku nebudeme mať prístup. Ukážeme si to. Len ešte upravíme to poradie, pretože k Bčku máme prístup. Nech sa aspoň to Bčko zobrazí. Command S, spustíme program. A ja som zo súboru 2.js a nemáme prístup k hodnote. Hodnota je nedefinovaná. Existuje viacej možností. Exportu môžeme exportovať funkciu. Môžeme exportovať dokonca konštruktor, funkčný konštruktor objektu a tak ďalej. No ale vrátime sa k tomu, čo máme robiť. Takže súbor 2.js môžeme si zatvoriť. Môžeme ho aj vymazať. A vymažeme obi dva súbory a 1b aj 2.
máme tento textový súbor a máme z neho dostať celkovú hodnotu pre Ačko, celkovú hodnotu pre Bčko a Cčko. Ako som už povedal, chceme, aby na konci nášho programu sme tu mali v konzole vypísané, že hodnota A je 2, hodnota B je 14 a hodnota C je 6. Tak vytvoríme si súbor a dáme mu názov app.js. No a hneď na prvom riadku importujeme súborový systém. Prístup k súborovému systému máme vďaka tomu, že Node.js je vlastne písaný v jazyku C++. No a jazyk C++ vie pracovať so súbormi. Takže už známa funkcia require. No a keď vyžadujeme moduly, ktoré sú zabudované priamo v Node.js, nemusíme používať tú bodku, píšeme len názov modulu. Súborový systém FS. No a ten súborový systém dokáže čítať súbory pomocou metódy readFile. Je to asynchronný spôsob čítania, to znamená, beh programu sa nezastaví a hodnotu toho načítaného súboru dostaneme vtedy, keď bude načítanie hotové. No a meno súboru, obyčajný text, text.text. A ešte tu musí byť ten callback. To je funkcia, ktorá sa vyvolá po dokončení toho načítania. A vždy prvý argument tej funkcie býva chyba a v druhým to, čo načíta. A telo tej funkcie. No a ešte si vytvoríme ten súbor text. Takže nový súbor text.txt. No a do toho súboru si nakopírujeme tento text. Uložíme. No a najskôr dáme podmienku, že čo treba urobiť, ak bude nejaká chyba. Takže ak nastane chyba, tak vyhodíme tú chybu a čím našu aplikáciu ukončíme. Ak nebude chyba, tak to, čo načítame, si uložíme do premennej text. Rovná sa. To, čo načítame, sa uloží do tejto premennej data. No a môžeme si obsah tej premennej zobraziť v konzole. Uložíme a vyskúšame, či to funguje. Takže Node, aplikácia. Vidíme, že sa nám obsah vypísal v tvare čísel. Je to v 16-kovej sústave. 32 to by mal byť kód pre číslo 2. Dáme si tabuľku Unicode a
32 ty je tu. A vidíme, že 32 je dvojka. Potom máme 30, to je 0. Máme možnosť premeniť tieto čísla v 16-kovej sústave na normálny text. Stačí použiť metódu na reťazec. Je to metóda, takže na konci musia byť tie zátvorky. Uložíme. Stále sa nám zobrazuje výsledok 16-kovej sústave, pretože my máme do konzoly vyvedené data. Keď vyvedieme do konzoly text, tak by sa to malo zmeniť. Máme to dokonca ešte aj so zalomením. No a teraz ideme spracovať ten výsledok. Vytvoríme si prázdny objekt. Dáme názov výsledky. Prázdny objekt sa vytvára pomocou dvoch množinových zátvoriek. No a teraz ten text, ktorý dostaneme tu, si rozdelíme do pola. Pole to je zoznam premenných, ku ktorým môžeme pristupovať pomocou indexu pola. A to pole je číslované od 0. Takže prvý prvok má index 0, druhý 1, 2 až tak ďalej. Takže ďalšia premenná riadky. To sa rovná ten text, čo je reťazec. Rozdelíme na riadky podľa značky. A táto značka nám určuje to zalomenie. Takže tá značka je vložená tu, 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 tu a tu. Zobrazíme si teraz do konzoly už tie riadky. Riadky. Uložíme. Vymažeme. A vidíme, že tu máme pole. Tu je značka pola. Tu je začiatok a tu je koniec. Jednotlivé prvky pola sú reťazce. Tu nám znázorňujú tieto apostrofy a prvky pola sú oddelené čiarkou. No a teraz ideme pracovať s tými prvkami pola. Tak čo s tými riadkami urobíme? Prejdeme každým prvkom toho pola riadky pomocou metódy forEach, ktorá prijíma funkciu, ktorá bude prechádzať všetkými prvkami toho pola a niečo s nimi bude robiť. Takže funkcia. Tie prvky pola si môžeme pomenovať ako chceme. Ja to pomenujem riadok. No. A nasleduje telo tej funkcie. Telo funkcie je v tých množinových zátvorkách. Tu začína, tu končí. No a čo budeme v tom tele robiť? Znova budeme ten reťazec rozdeľovať. Poprvýkrát sme rozdelili pomocou zalomenia, čím sme dostali pole riadkov. A teraz každý ten riadok budeme znova deliť. A tento raz to budeme deliť pomocou medzery. Takže prvým prvkom
vyhnutého pola by mal byť tento text, keď berieme prvý riadok. Druhým prvkom Ačko, lebo tu je medzera, a tretím prvkom dvojka. Takže dáme si var, môžeme to nazvať časť, rovná sa riadok, rozdiel do pola pomocou medzery. Prázdny reťazec a medzi tými apostrofmi medzera. No a vytlačíme si tú časť do konzoly. Časť. Uložíme súbor. Vymažeme konzolu a spustíme. No a vidíme, že teraz sa nám to pole rozdelilo na ďalšie polia. Prvým prvkom toho pola je ten dlhý reťazec s dátumom, potom druhým prvkom je Ačko a tretím dvojka. To platí pre prvý riadok. Tu máme druhý riadok, tretí, štvrtý, piatý. No a ako sa dostaneme k tým jednotlivým písmenám? Ako som povedal, polia sú číslované od nuly. Tak k tomuto prvému prvku by sme sa dostali, keby sme dali, že časť a tieto hranaté zátvorky a nula. Uložíme a spustíme. A vidíme, že sme z tých riadkov získali iba prvý prvok pola. Lenže my nechceme, dátum nás nezaujíma, my chceme získať prístup k tým písmenám. A to bol druhý prvok. Keďže pole sa čísluje od indexu 0, tak použijeme index 1. Uložíme. A získali sme prístupy k tým písmenám. Teraz si ešte vytvoríme premenné pre písmena a aj pre počet písmen. Takže var písmeno, to bude teda druhý prvok toho pola, čiže index 1. A ešte potrebujeme premennú počet, čo bude tretí prvok toho pola, čiže index 2. Keby sme to nechali takto, tak v premennej počet by bol reťazec. No a my chceme, aby počet bolo číslo, tak reťazec sa premení na číslo pomocou funkcie parseInt. Môžeme si teraz vytlačiť, dajme tomu, ten počet. Takže by sa nám mali zobraziť čísla 2, 1, 6, 8, 5. Áno. No a teraz budeme tie výsledky, ktoré nás zaujímajú, priraďovať do toho zatiaľ prázdneho objektu výsledky. Takže ak neexistuje, to je negácia, to sa používa tento symbol výkričník. Takže ak neexistuje v tom objekte výsledky, to
písmeno. Tak, čo urobíme? Tak ho tam jednoducho pridáme. Pridáme tam tú vlastnosť. Písmeno. K prvkom objektu môžeme pristupovať dvomi spôsobmi. Pomocou bodkovej syntaxe, alebo pomocou syntaxe, ktorá sa podobá na prístup k prvkom pola. Teraz využijeme tento prístup, pretože nám umožňuje používať premenné. Takže nastavíme, nielenže tú vlastnosť objektu vytvoríme, ale nastavíme aj jej hodnotu na 0. A potom, keď už bude tá vlastnosť vytvorená, tak zvýšime jej hodnotu o hodnotu, ktorú zistíme pomocou premennej počet. Toto sa mi zdá nadbytočné. Už máme urobené číslo a znova z čísla urobiť číslo. Malo by to fungovať jednoducho takto. Počet. Tento zápis znamená, že do tej vlastnosti písmeno vložíme to, čo tam bolo a pripočítame počet. Na úvod je tam vždy 0, takže 0 plus príslušné číslo. No a keď prejdeme celým polom, tak potom si môžeme vytlačiť ten výsledok. Nesmieme zabudnúť uložiť, vymazať konzolu a spustiť program. Cieľ sme dosiahli. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili pracovať s externými textovými súbormi pomocou Node.js.